Niečo v tom duchu, že lebo Slovensko je môj domov, preto na Slovensko na prvom mieste, lebo tu mám rodinu, lebo tu mám korene. Ale potom ma napadlo, že ak nie Slovensko, tak potom čo na prvom mieste? Čo je dôležitejšie ako, ktorý štát je dôležitejší ako tento náš štát, ako naše Slovensko? Ktorá krajina je pre nás dôležitejšia? No, jednoznačne Slovensko. A je to tak preto, lebo je to tak prirodzené. Každý musí byť niekde ukotvený a myslím si, že je to tak aj normálne. A tak by to aj malo ostať. Preto Slovensko na prvom mieste. No a prečo podporujem tieto protesty? Jednoducho preto, lebo my si musíme uvedomiť, či sa nám to páči, či nie, že politika vkročí do nášho života. Aj keby sme sa zavreli niekde a nechceli o politike nič počuť, nič o nej vedieť, ona sa k nám dostane. To preto, lebo rozhodnutia, ktoré sa v politike prijímajú, ovplyvňujú náš každodenný život. A za uplynulé 2 roky sme sa presvedčili, že ten život naozaj nám doslova devastujú. A my by sme nemali byť divákmi v kine svojho života. Proste náš život nie je kino, ktorý sledujeme na nejakom plátne a sme pritom pasívni. Je to náš život. Nikto nemá právo do neho zasahovať tak, že tie negatívne dôsledky pocítime my na vlastnej koži. Takže podporujem aj tieto protesty, Slovensko na prvom mieste, lebo myslím si, že by sme sa ako občania štátu mali zobudiť a prestať byť divákmi v kine nášho života a sledovať, čo s našimi životmi robia politici. A povedať si, že my budeme tými, ktorí budú režiséri, ktorí to budeme ovplyvňovať.